Keď si dostal unban na Twitchi, vrátil by si tam? Nie, nevrátil. Fakt, YouTube ti vyhovuje? Je mi veľmi ľúto toho, že som tam 8 rokov, že sme tam budovali tú komunitu fakt 8 rokov, aj tam fakt veľmi veľa followerov a tak, vieš, že ľudia sa zvyknutí na ten Twitch, že ma tam nájdu, ale no, nevrátil by som sa tam už len kvôli tomu, že oni chtajú ban za nič. To je úplne, a nie len ja som dostal ban za nič, ale veľa streamerov, vieš, či už zo Slovenska, z Čiech, proste ty dostaneš ban za nič a na YouTube napíšem na support a ja do hodiny mám odpoveď. Do hodiny mi odpíšu, čo môžem, čo nemôžem, jasné, dík, že sa opýtal, bla bla bla. Na Twitchi napíšeš a za 8 mesiacov mi odpíšu a úplne blbosť, čo som sa ani nepýtal. Oni sú tam retardovaní, to tam musí byť. Ja neviem, Twitch ide. Akože podľa mňa im ide o to, aby do takých 2 rokov skončili, ale neviem, čo o čom ide. Neviem, ale začali akože, no jasné, že keď ti horí pod riťou, tak začneš riešiť, ale jak ten kick prišiel, tak zrazu vraciame 70-30 a máme už aj partnerové veci a videl si, ako jebali superchat? Veľa ich tam prechádza. No kámo, tam bude ešte viacej a viacej. Podľa mňa hlavne z toho Twitchu, no, tam pôjdu ešte veľa. Ešte keď začnú odkupovať viacerých, vieš, po vlnách, tak ty kokos, čau. No.